14. Nech sa páči, vidíte Príjemný tu, dobrý je deň, to tu, je to vítam vás na pôde nášho 5-hviezdičkového hotela, ktorý patrí spoločnosti GNT. Veľmi rád by som vám predstavil našich ctených hostov, nech sa páči. Takže toto je pán Pumukl, osobne. Vlastnejšie. Pán Pumukl, osobne, nech sa páči. Je to on, pozrite sa. Áno. A následne by som vám chcel predstaviť jedného... Vlastnejšie. Ďakujeme. Počkaj. Ďakujeme Pumuklovi. A veľmi rád by som vám predstavil jedného z najlepších futbalistov v Hnileckej doline, pána Hudáka Matúša. Nech sa páči. Dobrý deň. Netož ma. Ak dovolíte, pozval by som vás ďalej do salónika, ktorý je dostupný naozaj iba vybranej spoločnosti, tak nech sa páči, nasledujte ma. Točím ďalej. Poďte. Dobrý deň. František. A pozná Ferka. Ferka poznáš? A to je jeho žena, čo sa... Počkaj, musím vás točiť. Poďte tam vy. Matúško, vy traja tam, že vás točím. Idete ďalej. To je on. Je to on. Moja srdca šampión. Vyťahneme ožky a myška. Poďte ďalej. Takže srdečne vás vítam v tomto 5-hviezdičkovom podniku, ktorý patrí GNT Bank. Ale vám hovorím, že tento pán tam hore, Feri Repka, to je majiteľ. Myslíš mi tam hore? Neboj zemľaška. Hore však s Ferim sme chodili na rybáčku. Kde? Ale s Repkom? Na Hnilec. Fakt? A jeho žena je tu. No prosím. Fakt? Nech príde. A vy ju poznáte, ne? Yes. Máš postavu. To je ono fajné, hej. Rýchlo si tam zaves. Rýchlo. Tam mi zaves, tam. Hore. Marek. Mi pripomíš, a ty si išiel iba tak sám? Nie, ja som išiel na skôrci, ale ja formálne. Poďte, pokračujte, prosím vás. Takže dovolte, aby som vás privítal na pôde nášho 5-hviezdičkového hotela, ktorý patrí spoločnosti GNT. Ako dobre viete, som tu v spoločnosti pána Pumukla a pána Hudáka. Dnes som si dovolil pozvať týchto dvoch pánov, aby ochutnali tu naše špeciality. Takže uvidíme, ako sa zhostia s ich činnosťou. Tak nech sa páči. Máte slovo. V prvom rade by som chcel povedať, že táto spoločnosť GNT je veľmi prospešná pre našu spoločnosť. Ďakujem veľmi pekne GNT spoločnosti, že nám umožnila takýto výlet, ktorý nebol veľmi drahý, ale ďakujem pekne. Sme rádi, že sme mohli prísť na tento výlet, lebo sme tu viacerí ľudia, ktorí majú radi turistiku a máme radi sneh. Sice bolo by lepšie, ak by bolo leto a bolo by 25 stupňov a mohli by sme chodiť v žabkách, ale sneh má svoju čaro. Ďakujem pekne GNT, že dokázala zorganizovať takúto súťaž pre nás. Pozdravujem všetkých tých, ktorí sú tu a prajem vám veľmi príjemný zážitok. A Pumukl vás pozdravuje taktiež. Teraz poprosím o slovo pána Hudáka. O 5:30 nám trafilo. Ako ja iba skonštatujem túto situáciu, čo povedal Tušrad, že keď ideš hore, tak pomaly potom ideš dole. Čo si dáme spolu? Prosím vás, je to ešte Maja, nie len máš trošku opitý. Myslím si, že je na mieste vybrať z našich vlastných zásob, pretože tu naše podmienky sú nezamestnaným a študentom príliš ako... Ešte ako povedať, že tu je ako to zvieratko z plesom. Áno, chcel by som podotknúť, že dnešný deň je naozaj výnimočný, pretože sa tu nachádza jedna rarita slovenská. Je to ten nový druh. Áno. Teda vítam tu medzi nami nový druh, ktorý bol objavený náhodne podotýkam, pri našej takej menšej túre na chatu Plejsi.
A na Rasesti sme... Teraz pôjde Pumukl 2. Na Rasesti... Lebo to nedáš na budeš ťahovať more tehty. Na Rasesti sme dokonca 5 minút stretli na video. naozaj unikátny exemplár, ktorý bol doposiaľ známy iba z encyklopédií a z nejakých bájí našich starých rodičov, ale naozaj mali sme ho možnosť vidieť na vlastné oči a je to pán Pumukl osobne. Teda poprosil by som taký menší pozdrav pre divákov. Tento druh bol nájdený na Rasesti a naozaj je to obrovská rarita. Doposiaľ sa také nič nevidelo. Dokonca sme požiadali aj Guinnessovú knihu rekordov o záznam do ich análov a poslali sme aj videonahrávku, ktorej autorom je pán Hudák Marek, ktorý sa ako odhodlal k tomuto činu. Takže nech sa páči, dám ešte niečo pre divákov. To je dvojčka. V preklade som tu, kde som. Chcel by som podotknúť, že jazyk, ktorý využíva tento hybridný tvor, ktorý doposiaľ nebol známy v kruhu zoológov, je momentálne ako v štádiu riešenia. Naozaj niektoré frázy sú dosť atypické. Dali by sa porovnať s kasovým trhákom, ktorý momentálne sa nachádza v kinách pod názvom Avatar. Takže predpokladáme, že v najbližšej dobe budeme oboznámení s jazykom tohto špeciálneho druhu a následne ho na tlačovej konferencii predstavíme. Posledné slovo, tak neviem. Myslím si, že... Vyjadrite sa k dnešnému pobytu, k dnešnému v tomto hoteli. Buďte takí. Chcel by som povedať do audiotextových vecí, že máme tu aj záznamy, máme tu aj diskusie a že natáča som nový Dokument. Film na Zuzove, tu ako? Dnešné 2 na 3 strany. O pol 6 nad ránom a Avatar by nám chcel ešte povedať poslednú vec. Čo sa týka organizačných vecí, aj toto veci, čo si chceš smotana, alebo či si chceš aj brinzu, rozumieš, alebo toto. Ja volal som aj prešierom na tieto veci a mi tam zvodvila jedna čaja a mňa sa, že či dobre som to zavolal, ale ja rozumiem, že nie. Máte všetci vybráte? Áno. Nie. Nie? Peťo, čo máš? No a počúvaj. Peťo, čo máš? Karin, Klaudia. Chcel by som ešte pána Kuba. Môžeš otočiť na kaderníka telefon? Otočiť na kaderníka telefon. No. Hej, mojo. Toto, že proste, že nerešpektuje ako zásady správania sa a etikety. Je to jeho štýl,